Vítajte pri druhej časti z našej rubriky Mlynské kalendárium. 7. marca 1850 sa narodil prvý prezident Československa Tomáš Garrigue Masaryk. S Masarykom sa spája heslo Pravda víťazí. Dodnes je na českej prezidentskej štandarde. Masaryk so svojou rodinou rád strávil dovolenku na Slovensku. Ešte v neprezidentských časoch, hlavne v Bystričke pri Martine, ako prezident oddychoval v Topoľčiankach. O jeho vzťahu k Topoľčiankám vypovedá napríklad aj jeho výrok: všade v prírode je krásne, ale jeseň v Topoľčiankach je najkrajšia. Narodil sa v roku 1850 a zomrel v roku 1937. Jeho otec bol Slovák a mama Češka. Možno práve preto sa Masaryk stal srdcom aj dušou Čechoslovák. Hoci sa v Československu nenarodil, z jednoduchého dôvodu ešte neexistovalo. Naše územie bolo súčasťou Habsburskej monarchie. Mal z neho byť zámočník, ale prepadol čaru filozofie. Vďaka prednášeniu v Prahe stretol veľa zaujímavých a šikovných ľudí, vrátane Milana Rastislava Štefánika. Prvá svetová vojna ho donútila opustiť Prahu. O to horlivejšie so Štefánikom a Benešom bojovali v zahraničí za vznik nášho samostatného štátu. Podarilo sa im to vďaka spolupráci a podpore západných krajín. A v roku 1918 vznikla Československá republika. Kým sa Masaryk stihol vrátiť do Prahy, bol zvolený za hlavu štátu. Stal sa teda prvým prezidentom Československa. Zaujímavosti. Tomáš Masaryk si tak vážil svoju ženu, že ako prejav vďačnosti a rovnoprávnosti prijal jej priezvisko Garrigue. Áno, presne tak prišiel ku dvom priezviskám. Na Floride je mestečko, ktoré sa volá Masaryk Town. Samozrejme, nezaobíde sa bez Štefánik Street. Jeho životnou láskou bola krásna a múdra Američanka Charlotte. A aj vďaka nej ženy v Československu získali to isté postavenie v spoločnosti ako muži. Bolo im priznané volebné právo, čím sme predbehli aj krajiny ako USA, Francúzsko či Švajčiarsko. Prezident Masaryk sa tešil veľkej popularite. Ľudia ho mali radi a volali ho po česky Tatíček Masaryk. Bol nominovaný na Nobelovú cenu za mier až 17 krát. Pre Mlynskú TV Ema a Dušan Milo.